Skôr ako teda by sme začali, tak by som predstavila porodcu to René Arovo Bošelovci. Vítajte. A veľmi príjemným hosťom, ktorý tento rok prijali do pozvanie do poroty, je s hudbou Vesmírnou. Vítajte, žiadnici. Dámy a páni, milí žiaci, kolegovia, pedagógovia, ďakujem, že ste dnes prišli. Som veľmi rád, že sa nám podarilo otvoriť aj tento štvrtý ročník Žarnovického pódia. Som veľmi rád, že ste prišli, lebo bez vás by to nebolo. Takisto by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, ktorých Mirka práve vymenovala. A chcel by som ešte poďakovať hlavnému organizátorovi, to je Daliborovi, ktorý to všetko spackal, jak sa hovorí, a ktorý vás bude celým dnešným dňom sprevádzať. Sme domáca kapela, máme vlastné pesničky, máme 8 až 9 rokov a teraz vám predstavím našich členov z kapely. Na base hrá Thank you.
Albo Holíč je druhý z najďalej, že? Štvorka. Štvorka? Áno. Tak. Trojka! Najnovšou zmenou v kapeli je príchod Katky, ktorá hrá na klávesoch a spieva. Zahrajú vám skladby Neporiadok a Športu. Mnohí radní sú dnes môžeme zahrať na našom domácom pódiu prvýkrát vo staršej kategórii. A keďže máme veľmi radi dobrú náladu, dobrú zábavu, veď na čo si zložíme to robiť ťažko dnes? Tak by sme vám radi zaspievali aj spoločne skladby. Naša klaviristka Katka.
speváčka a zároveň gitaristka Saša. Ja na base. Thank you.
kategórii A1 získala cenu skupina Drive. My to vidíme v očiach, sú bez slov, nevedia čo povedať. Toľko ocenení, nech sa páči, toto je pre teba, gratulujeme. Je to krásne. Chceš nám niečo povedať? Čo by si povedala, tak to sa otoč na kameru 7 a povedz, čo prežívaš teraz v duši. Strašne vám pekne ďakujem za to, že sme vyhrali druhé miesto, sme šťastní. Dali sme do toho, čo sme chceli a spojilo sa nám. Počíne k tomu. Môžete.